Prajem krásne štvrtkové ráno. Už dávno sme nezačínali v kúpeľni, že? Tak dnes môžeme. Už mám krém, tento. Idem si dať make-up. Idem si dať rozjasňovač. A potom budeme pokračovať. Čas jemne pokročil a ja už mám aj líčka. Neviem, či to je vidieť. A púder. A rovnako mám natreté obočie. Stále ho natieram tým gelikom, takže väčšinou je takéto, no, leskle. Oči? A ak nezabudnem, tak aj rúž. Ale ten väčšinou dávam až nakoniec. Ale najprv idem teda urobiť oči. Tiene, veľmi jemné. A riasenku. Make-up je hotový. Lepšie to už nebude. Pozerám, že strašne mi to svetlo tu skresľuje. A ako vidíte, ja už mám aj nastriekané vlasy. To bude toto. Už tam nemám nič, ale mám kúpený druhý, pretože tento používam stále dookola, teda sprej na ochranu. Rovnako už je nahriatá táto teta žehlička, ktorá tiež nie je nová, ale kým funguje, bude moja. No a ideme si dať do poriadku, povedala by som hlavu, ale vyznelo by to čudne, takže ideme si dať do poriadku vlasy. To, čo vidíte, je dôkaz, že 5 minút vie zmeniť človeka. Hneď to vyzerá inak s týmito vlasmi. Je tesne pred 7. Idem robiť 10. tej mojej malej. A obedar je už naplnený. Rožky, niečo sladké, syríky, horúci čajík v termoske. Môžem zatvoriť, odložiť do tašky a môžeme ísť do školy. Keďže dnešné ráno sme na tom veľmi dobre s časom, teda aspoň doteraz, tak Darka, že poďme ešte otvoriť. Tak ideme otvoriť. No čo tam je? Telové maslo. No to je ako telové mlieko, len to je hutnejšie. Teším, čo máme 24. No daj mi to, ja si to zoberiem. Mimo kameru. Rýchlo otvor čokoládku. Nech si oblečieš mikinu a nech utekáme do školy. A tu niekto by spinkal. Niekomu sa tu zima. No. No dobre, čokoládku otvoríme mimo záber. Aha, tak jak to zrazu zrýchlilo všetko. Nenecháš si ju na večer? Nenecháš si ju na večer? Tak to na sánkach. Dobre, ideme do školy, teda ideme najprv obliec mikinu. Toto nádherné dievčatko v krásnom svetriku si už otvára skrinku a vyberá si to, panočky. Otvor a vyber, to je v pohode. A stále dáva pozor, aby to nevrzgalo. Nevieš, ktoré, čo? Tak kým sa Darka rozhodne, ja si zrejme strašne ma štekli v nose. Parím sa nekýchnuť. Kropnuté gate, teda nohavice, pasikáva košeľa, ktorá má inak tu vzadu krásnu ozdobu, len neviem sa tak otočiť, aby ste to videli. No neviem, Darka. Že by? To je krása. Ak máte dieťa, ktoré vám pomôže. Super. No, takto som ešte nikdy nenatáčala. Toto bolo prvýkrát. Utekaj sa obuť, ja už som. A keď ste už videli naozaj všetko, aj môj chrbát, tak ideme aj na kabát a odchádzame. Ja momentálne, ako vidíte, striedam len veľký kabát a veľký kabát. Toto je znova oversize, inak rozoznáte ich podľa brošne. Na oversize mám túto zelenú a na tom, ktorý je krásne vyštihlený, mám vianočnú vločku, bielu hviezdičku, neviem to ani nazvať. A keď už ja nemením kabáty, tak aspoň moje dieťa išlo sa pozrieť, ak tam mám hviezdičku. Vločku. To skôr. Áno, keď ja nemením kabáty, tak moja malá. Áno, tá si zobrala kožušok, ku ktorému je tak nádherne ladí tá čiapka, bože, to dieťa je krásne. Akože brutálne nádherné. No, utekáme. Ideme? Tak ideme. Dnes som sa vám ešte ani neprihlásila a už je čas obeda. Nemám obed, takže pomazánka, rožky, ja sa idem najesť, ako hovorím, je už čas obeda. Pred 2:30 ďalšie hlásenie z práce. Som v móde skladania relácie a práve som dorobila všetko, čo som urobiť mohla. Viac nedokážem, kým nebudem mať ďalšie príspevky, na ktorých pracujú kameramani, teda už len jeden. Ten druhý už má všetky príspevky hotové. Rozmýšľam, čo vám ukážem.
Zaradím sem teraz krásny vianočný jingle, ktorý Rastio vyrobil špeciálne pre túto reláciu a mne sa teda mimoriadne páči. Užite si ho a dajte mi vedieť, čo si o ňom myslíte. A keďže ja mám svoje urobené, tak ja si momentálne musím odbehnúť do sekáča za myškou, pretože už som tam nebola 2 týždne a kto vie, možno tam ulovím nejaký pekný kúsok. A ak áno, tak vám to ukážem. Ja teda odchádzam a vy si v tejto chvíli užite vianočný jingle a potom sa znova ozvem. Ja už sedím znova v práci, to len aby ste vedeli, prečo je hlava na hlave. Netočila som vám nič sekači. Nebola na to ani chuť, ani čas, ale niečo som kúpila. Neukážem vám to dnes, pretože nebudem mať čas to dnes ani vyskúšať, ani nič iné, teda vyskúšať, ukázať vám to na obraze. Možno zajtra, možno v sobotu, uvidíme. Hádam sa to tu niekedy vôjde, určite do niektorého z vlogmasu. Je pred 4:30, ja sedím v práci, dokončujem reláciu. Neviem, kedy to skončí. Stále na nej pracujeme. Neviem ovplyvniť to, aby to bolo rýchlejšie. Takže ja idem ďalej pracovať. To len aby ste vedeli, že niekedy som tu naozaj veľmi, veľmi dlho. A ako vidíte, znova hlava moja hovoriaca, nebudem vám klamať, dnešný deň nebol presne taký, ako som si predstavovala. Teda od toho, čo som dúfala, že bude, bol nahony, ale že nahony vzdialený, ale je za mnou. Z práce som prišla o 7:00 večer. To hovorí za všetko. Posledná relácia v tomto roku napriek tomu šla, je nahodená a tie drobné chybičky, ktoré sa tam vyskytli, tak poopravujeme zajtra. Čo už. Vlastne nemám chuť sa ani veľa s vami rozprávať a ak sa nebudem, tak toto video bude mať koľko? 2 minúty? 3 minúty? Maximálne. Takže predsa len niečo ešte poviem. Dostala som 2 videá, 3 videá dozadu v komentároch otázku, že čo ma vlastne viedlo k tomu, že som sa stala vegánkou. To som nikdy doteraz nespomínala a v skutočnosti na to ani neexistuje správna alebo taká jednoduchá odpoveď. Ja som bola dlhé roky vegetariánkou. Potom som z istých dôvodov znova začala jesť mäso. Už by som to znovu neurobila. Ak by som mala terajší rozum, tak už by som sa nenechala tak ľahko presvedčiť. Potom som sa samozrejme znova stala vegetariánkou. Nikdy som nebola taká ten mäsový typ, ktorý ho musí jesť, takže to bolo také prirodzené. No a od vegetariánstva bol ku vegánstvu už len taký malý kvôčik. Proste vyradíte vajíčka, mlieko a syry. A ja som to urobila. Prečo? Ono to je jedno s druhým. Ja sa napríklad dosť zaujímam o veľa tém, ale mimo iné aj o tému minimalizmu, čo ja nie som, a o tému ekológie, čo ja teda sa snažím v rámci mojich možností. Nie som v tom dokonalá. Mám tu vlas, mám taký pocit. Nie som v tom dokonalá, nenakupujem v bezobalových obchodoch a občas si objednám aj ja niečo z Číny. Občas. Nie vo veľkom a napríklad nie oblečenie. Robím to tak, ako viem. Snažím sa recyklovať čo najviac, snažím sa nebrať si tašku, ak nemusím. Ja vždycky nosím so sebou platenú tašku na nákupy, mám v aute 3 tašky, aby som mala. Snažím sa triediť odpad, to je už hádam každému jasné. Oblečenie nakupujem v sekáčoch, veľa vecí nakupujem radšej z druhej ruky než nové, ale znova ak chcem a potrebujem, dôvod je potrebujem, tak kúpim aj nové. A tak to bolo aj s tým vegánstvom. Je to súčasť toho. Vzhľadom na to, že a znova, môj názor, nikomu ho nevnúcujem, nie je to niečo, čím by ste sa mali riadiť, ale vzhľadom na to, že zvieratá zjedia veľa rastlinnej potravy, ktorú by sme potom mohli fakticky nakrmiť od ľudí, tak som vyradila mäso a rovno jem tú rastlinnú potravu. Vynechala som toho prostredníka. Ešte raz opakujem, je to môj názor a neodsudzujem nikoho z vás. Všetci moji doma jedia mäso a nemám s tým najmenší problém. Jednoducho, ja to robím tak, ako to cítim ja. Chápeme sa. Takže vegánkou som sa stala
ekologických dôvodov a tak čiastočne aj kvôli tomu, ako sú tie zvieratá, ktoré sú bežne dostupné v obchodoch za bežnú cenu chované. Vieme, o čom hovoríme, nemusím to tu rozoberať. A nie, nezačala by som jesť mäso, ani keby som kupovala mäso, ktoré je doma chované, bio a eko a neviem aké. Jednoducho, ja ho nepotrebujem. Ja nie, ale vy kľudne áno. Žiaden problém. Len myslíte na to, že zveľa sa tiež škodí, rovnako ako škodí všetkého veľa a ak ho jete od rána do večera, tak ani telo sa nepoďakuje. Predsa len treba dodržiavať takú tú vyváženú stravu a vtedy je to ideálne. To je moje odporúčanie pre všetkých, ale je to len a len na vás. Ak máte k tomu ešte nejaké otázky, kľudne sa ma pýtajte k čomukoľvek, čo som v tejto chvíli povedala. Nemám problém znova vo videu takto zodpovedať. Ak by som vedela, chvíľočku počkajte, mne zvoní telefón, ja ho musím dvihnúť a potom sa k vám vrátim. Ospravedlňujem sa, musela som to naozaj dvihnúť, bolo to z práce, ale už je všetko vybavené. A zabudla som, kde som skončila. Už viem, ak mi chcete položiť nejaké otázky, akékoľvek, k čomukoľvek, áno, k tej kozmetike, ktorú som slúbila, k tej sa vrátim. Keď už sme sa bavili o tom, že som ekologická a dávam si pozor pri nakupovaní, ale že nakupujem aj ja, tak moja rada napríklad pri nakupovaní online, a to je rada, ktorou sa ja vždy riadím, hovorím vždy, za každej okolnosti je, že danú vec si dám do košíka a nezaplatím ju. Napríklad, keď nakupujete na nejakých čínskych e-shopoch, v košíku leží minimálne 2 týždne. A tým hovorím naozaj minimálne, niekedy aj mesiac. A verte mi, že po mesiaci sa k tomu vrátim a ten kožík vyprázdnim. Nepotrebujem. Väčšinu vecí si nakoniec vôbec, ale že vôbec nekúpim, pretože buď ich nepotrebujem, buď si to rozmyslím. Väčšinou sú to zbytočnosti. Nehovorím, že nie. Sú veci, ktoré áno, napríklad, ja neviem, lepiaca páska. Oni majú také tie dobré, obojstranné, s tým vylepím veľa, tak napríklad toto. Alebo čo si tam kupujem. Ja vlastne ani neviem. Je toho tak málo a väčšinou je to... Vlastne ani neviem, je toho naozaj veľmi, veľmi málo v pera. Napríklad, lebo majú veľa dobrých pier. Ale nie je to tak často, ako by ste čakali. A keď už nakupujem, tak sa snažím, aby mi to prišlo v jednej zásielke. Práve preto hovorím, aby ste nemysleli, že som nejaká... keď už hovoríme o tej ekológii, mimoriadne. Nie som dokonalá, snažím sa robiť v rámci svojich možností čo najviac. Chodím autom, nevyradím ho. Ale v lete chodím na bicykli, pretože je teplo a môžem. To sú také tie príklady, ktoré keď pomaličky dáte do svojho života tie veci postupne, napríklad, že ten sačok nehodíte do koša, ale že ho vyseparujete, alebo ten bioodpad naozaj dávate do bioodpadu, v biosačku a viete, že aspoň teda u nás v Humennom nekončí v zmesovom odpade, tak je to niečo, čo môžete urobiť. Každý, ak z nás urobí to, čo môže, tak to stačí. A nemusíme to hnať do extrému, že ja neviem, a teraz veľké úvodzovky, že prestanete používať toaletný papier a budete používať práve taký, ktorý sa perie, teda utierky. Nebudem v tom nikdy, v tomto nevidím v tom zmysel. Ale napríklad, ak môžem, tak si kúpim náplň, alebo si kúpim vec, ktorá nie je v plastovom obale, alebo také tie drobné maličkosti určite nájdete vo svojom okolí. A znova, zaujímam sa o minimalizmus, ale teda ja minimalistka v žiadnom prípade nie som a predpokladám, že ani tak skoro sa do toho nedostanem, ale kto vie? Nikto netuší. Je tak? Ani vy netušíte, kde nakoniec skončíte o rok, o 2, o 3. Pred 20 rokmi som bola celkom iná ja. Je to tak? Nahnala som na tom videu už veľa minút, ale tak chcela som sa predsa len porozprávať. Pre dnešok sa aj tak rozlúčime. Bolo to viac menej kecacie video. A nepovedala som tu žiadne múdro, doslova do písmena žiadne. Len takéto, čo mám na srdci, čím sa riadím. Niečo z môjho života, takto to povedzme. Teda, ak máte nejaké otázky dole do komentára,
Video o kozmetike, ktorú práve používam, bude. Určite ešte príde nudnejší deň. Možno v nedeľu, kto vie. Ak chcete video o bullet žurnále, tak to bude až v budúcom roku. Ak chcete video ako ušetriť, to už som určite dávala, ale ja si napríklad videoky zapisujem, kto tu chodí pravidelne, tomu to neušlo, to som už opakovala. Takže ak chcete vedieť niečo o tom, ako si vytvoriť rozpočet, ako si zapísať videoky, ako si ich kontrolovať, kľudne sa spýtajte. Ak chcete vedieť, ako zarobiť, to neviem. Dobrý vtip, že? A ak chcete, tak sa sem vráte o 24 hodín. A týmto aj ukončíme. Ja si idem angličtinu ľahnúť k malej. A teším sa na veľmi, veľmi dôležitú vec. Dnes sa mi konečne po dlhom takmer mesiaci vráti synátor zo školy. Naposledy, čo mi písal, tak už sedel vo vlaku. Príde až o polnoci, ja ho čakať nebudem, keďže mňa zajtra čaká posledný pracovný pol deň. A potom si už beriem dovolenku a už nebudem chodiť do práce. Len na točenia. To najbližšie bude rovno v nedeľu. A to som vám akože nepovedala. Končíme. Dnešné video je v úplnom závere. Verím, že to včerajšie ste videli. K tomu zajtrajšiemu sa vrátite o 24 hodín a dovtedy si užívajte každú jednu chvíľku. Rovnako ako ja. Majte sa krásne.